Vítajte pri ďalšom dieli seriálu Behaviorálna ekonomia je príbeh na Slovensku, v ktorom sa rozprávame s zaujímavými ľuďmi z rôznych sfér biznisu, vedy alebo štátnej správy o tom, ako oni využívajú behaviorálnu ekonomiu a čo prináša im a môže priniesť vám. A dnes je tu so mnou Emília Sičáková-Beblava. Ema, ahoj. Ahoj, pozdravujem. Ema je profesorka na Fakulte sociálnych a ekonomických vied a budeme sa rozprávať o tom, ako behaviorálna ekonomia, ako veda je skúmaná, čo sa skúma a čo nám to môže priniesť. Ema, ešte raz ahoj. A rovno poďme na to, či behaviorálna ekonomia je veda. Áno, určite je to veda, ktorá kombinuje viaceré vedné odbory dokopy. A pracuje aj s ekonomiou, aj s psychológiou, aj neurobiológiou, čiže snaží sa naozaj brať viaceré poznania z rôznych vedných odborov a prinášať nejaké nové poznanie, s ktorým sa dá pracovať aj v kontexte verejnej politiky. Aké sú, čo sa týka behaviorálnej ekonomie, tie najzaujímavejšie výskumné otázky, výskumné problémy podľa teba, ktorými sa vedci na svetových univerzitách teraz zaoberajú? To je fascinujúce naozaj, pretože za posledných 30-40 rokov sa to stalo naozaj takou oblasťou, ktorá pohltila mnohých výskumníkov vo svete. A keď pred 300 rokmi sme len teraz si tušili, že ako sa ľudia rozhodujú a skôr filozofovia a matematici do toho vstupovali, a utilitaristi a tak ďalej, racionalisti, tak dneska niekomu by sa to mohlo zdať možno takému naozaj betamovi ako science fiction, ale dneska tí skutoční vedci s veľa peňazmi a možnosťami a s kvalifikáciou majú obrovské laboratória s magnetickou rezonanciou, položia si tam študentov, pýtajú sa ich rôzne otázky alebo im približujú rôzne situácie a pozerajú sa, čo to robí s ich mozgom. A zakaj to vedia povedať, aká časť mozgu sa kedy aktivuje, či je to amygdala, prefrontálny kortex, alebo čo spúšťa, akú aktivitu, aký hormón sa uvoľňuje kedy, čo treba podnetiť, čo treba zmenšiť. Čiže dneska sa pri skúmaní behaviorálnych vecí v podstate ide na bunkovú úroveň, čo naozaj, aj keby to ten Betam chcel, alebo povedzme aj ten Simon pred 80 rokmi, tak nemali by tú šancu, nemali tie technologické vymoženosti a tá technológia nám dneska naozaj umožňuje nielen uvažovať o tom, ako sa my rozhodujeme, ale naozaj ísť až na tú úroveň tých chemických látok, ako sú hormóny a skúmať teda, za akých okolností človek robí odchýlky od niečoho, čomu hovoríme racionálne rozhodovanie. A máš napadnúť teraz nejaký konkrétny príklad, ktorý ťa za poslednú dobu by naozaj chytil za srdce, že wow, toto je fascinujúci výskum? A ja keďže som matka, tak okrem teda iného, mám, každý z nás má mnohé identity a ja skúmam alebo aj na svojich deťoch a pozorujem, za akých okolností sa ako správajú, čo im pomôže alebo nepomôže. A naozaj jeden z výskumov, ktorý ma zaujal ako matku, bolo, ako sa správať k deťom, ako k nim pristupovať, aby boli motivovaní podávať lepšie výkony, kde naozaj jeden z tých poznaní hovorí, že behaviorálnych vied, že ich povedzme netreba chváliť, že akí sú výborní, ale treba oceňovať ich snahu. To znamená povedať dieťaťu, že dneska sa ti to naozaj, si sa veľmi snažil a pozri sa, aké sú výborné výsledky. Teda nie, si sa narodil ako vyvolený, úžasný, perfektný, ale tá snaha, tá energia, to sústredenie, ten zitzfleisch, ktorý máš, naozaj prišiel až k tomu, že máš výborné výsledky v tej a v tej oblasti. Čiže dôležitá je cesta, nie ten výsledok a oceňovať tú cestu. Áno, ale ten framing takisto, že to znamená, ako ja formujem tú komunikáciu s tým dieťaťom, aby som ho mohol motivovať, alebo aby som ho motivovala k lepšiemu výkonu a teda aj na tejto úrovni prebiehajú výskumy. Čiže aj na tých deťoch, aj na výchove, aj na my versus oni, aj na rôznych vzťahoch spoločnosti, prosociálne správanie, až na teda úroveň verejných politik. Keď hovorím o tej verejnej politike, ty pôsobíš na Ústave verejnej politiky na Fakulte sociálnych a ekonomických vied. A my sa už poznáme dlhšie a viem, že teba to, celé toto odvetvie neskutočne chytilo za srdce. Robíte výskum aj vy v tom, ako aplikovať behaviorálne poznatky do tvorby politik napríklad? To je jedna z vecí, ktorá si myslím, že je v podstate takmer nevyhnutná a mnohé krajiny na tento trend nabehli. To znamená, že zakomponovali do tvorby verejnej politiky takú ešte predfázu, kedy testujú rôzne alternatívy predtým, ako povedia, čo je to riešenie, ktoré chcú plošne aplikovať.
A sú viaceré krajiny, ktoré s tým už naozaj robia profesionálne, majú povedzme pri štátnom aparáte aj 100 aj 200 ľudí a testujú tie jednotlivé alternatívy, čo je časovo veľmi náročná práca. My samozrejme, že takéto kapacity nemáme, aj keby sme si hrady veľmi vybudovali. Už povedzme v Českej republike je to iné. Tam naozaj ten štát výrazným spôsobom podporuje akademické prostredie, aby mohlo tieto experimenty robiť nie na kolene, ale naozaj v laboratóriách. Čiže my sme dneska skôr v tej fáze, že máme kurz, ktorý už beží tretí rok, spolu ho učíme, čo je úžasné, že to kombinuje aj akademikov, aj praktikov. A tí študenti, ktorí o to prejavili záujem, sa môžu viacej naučiť o tom, ako inak robiť verejnú politiku, teda tak, aby naozaj zabezpečili nejaké účinné riešenie, ktoré čo najviac ľudí príjme za svoje, aby ho chceť implementovať. Čiže sme v tej rovine vytvorenia učebníc, diskusie so študentov a popri tom niektorí študenti robia záverečné práce na dané témy, čo sa veľmi teším, a zároveň máme doktoranda, ktorý sa do toho oveľa hĺbšie ponoril, čiže takými to malými krečkami. Semiačko bolo zasiaté, ale áno. A teraz postupne rastie. A kde by si ty chcela, aby v horizonte možno 5-10 rokov vyrástlo to semiačko? No, nemám až také ambície, aké vidím v laboratóriách v Amerike. To naozaj, že si myslím, že je veľmi ťažko v slovenskom prostredí presvedčiť verejných činiteľov, že potrebujeme vybudovať seriózne priestory na to, aby sme robili naozajstné experimenty, ale keď sa v tom pozriem do tých českých priestorov, tak povedzme na Masaryčke sa im podarilo vybudovať špičkový tým, ktorý robí experimenty v podstate na dennej báze a tie experimenty si už osvojili, tú technológiu, dizajn týchto experimentov. Čiže viem si predstaviť, ak by bol záujem zo strany verejného sektora, že my by sme vedeli dať dokopy 6, 7, 8, 9 ľudí, ktorí by boli naozaj aj povedzme v úvodzovkách nakúpení zo zahraničia, ktorí už tie experimenty robili, tak ako to robia na Masaryčke, že nakúpili si ľudí zvonku, ktorí to už vedia robiť a prenášajú to know-how do českého prostredia a to sa potom nejakým nabalovacím procesom dostane aj do toho priestoru verejného sektora. Čiže vytvorí naozaj dobrého tímu, ktorý bude vedieť robiť experimenty a zároveň ich bude vedieť prenášať do tvorby verejnej politiky vo verejnom sektore. Čiže nejaký exekutívny program aj pre ľudí, ktorí robia verejné politiky, a ak budú mať záujem či už na úrovni samospráv alebo štátnej správy, naučiť ich s tým pracovať, lebo je to inovácia, ktorá je prospešná pre spoločnosť. Určite. Ja poznám mnohých študentov, ktorí možno končia bakalára, možno skončili akurát strednú a rozhodujú sa, že kam ísť ďalej. Zaujala ich behaviorálna ekonomia. Možno váhajú, že či je to naozaj perspektívna oblasť. Jedno, dvomi vetami, čo by si týmto študentom odkázala? No, je to naozaj trend, ktorý sa veľmi úspešne šíri v krajinách, ktoré zvažujú, ako najlepšie robiť verejné politiky. A myslím si, že čím skôr nabehneme na tento trend aj my, tým budeme viac schopní prispieť ku kvalitnejšej verejnej politike na Slovensku. A to je, na to je nevyhnutné, aby to ľudia vedeli robiť, aby vôbec chápali, čo to je, aby si osvojili dizajn robenie experimentov, aby to považovali za úplnú súčasť svojej práce na ministerstvách, na úradoch vo verejnom sektore. A na to ich musíme vycvičiť. Čiže my sme pripravení poskytnúť to know-how, oboznámiť sa s tým know-howom, pracovať s nimi. A je to fascinujúca práca, pretože naozaj nikto z nás dopredu nevie, aký výsledok z toho experimentu vyjde, a ak sa dobre nadizajnuje, tak vieme pomôcť naozaj lepšej implementácii verejných politik na Slovensku. To, že aplikovanie behaviorálnych poznatkov je fascinujúca práca, môžem potvrdiť aj ja. Emma, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si nás zasvetila trošička hlbšie do behaviorálnej ekonomie ako vedy. Aká oblasť aplikácie behaviorálnych poznatkov vás najviac zaujíma? Kde to má podľa vás najväčšie využitie? Dajte nám vedieť a určite si nechajte uísť ďalší diely, v ktorých sa budeme rozprávať o aplikáciách týchto poznatkov do biznisu, financí, konzultingu, marketingu, HR, ale takisto verejnej sféry alebo inovácií. Ďakujem veľmi pekne.